A ja to proste nezvládam. Ja sa nezvládam pozerať na teba a na Mirku, ako sa spolu tancujete. A potom ako Mirka hovorí nejaké úplne maximálne piť. Keď každá baba v tejto vile si uvedomuje, že aký je to zlý človek a sama nám povedala, že proste nikdy si neudržala kamarátky a už to dáva veľkú logiku, lebo ja som jej verila proste na 100%, vieš, ona bola jedna z mojich najbližších ľudí a ona sa proste z dňa na deň otočila o 180 stupňov a bola úplne, že mimo. Som tu najhorší človek na vile, aby si vedela. Petra nám začala vlastne toto v kuchyni revať a plakať a opäť hrať Tomášovi na city. A ja sa to len pozerala a zaujímala ma fakt Tomášova reakcia v ten daný moment. A proste ja chcem proste obietie od svojej maminky a ja chcem byť doma už v svojej pohode a ja proste to už nezvládam. Ja to nezvládam proste pozerať na niekoho, ako mám strašne rada, mám k nemu silné pocity, ako tam sa pozerá, ako proste... Priznám sa, že som to aj ja robila v mojich bývalých vzťahoch, že naozaj, keď už som nevedela, že ako už mám získať tú poslednú tú pozornosť, ktorú mám, tak som využívala na to presne takýto pláč. Nie je to úplne pekné, nemalo by sa to robiť, ale ženy to jednoducho robia. Úprimne si toto myslíš, že toto, čo teraz tam predviedla, bola pravda úprimná, hej? Toto si myslíš. Dobre, a povedz mi, ako sa na toto môžeš pozerať? Nemôžem sa na to pozerať. Lebo toto je jeden herecký výkon taký, že dovi. Toto ako, že ja by som v živote nezahrala niečo takéto, čo teraz tuto bolo zahraté. Neverím je, že to bolo na ňu veľa. Na ňu hlavne nemalo byť čo v tej situácii veľa. Ja som tu zlá a falošná a ty si povedala pravdu, že toto, čo ona teraz tam previedla Petrana, že bol bravúrny herecký výkon. Sama to priznáš, ale ja som tu tá zlá. A kde je? Ja neviem, vyšla s Tomášom pred samozrejme, zase zahrala. Ježiši, myslím, no, maminka. A samozrejme Tomáš ju zobral. Veľmi dobre vie, že Tomášova najbližšia osoba je mama, tak presne vedela, na akú notu má udrieť. Proste ona je extrémne proste vychcená, prefikaná. Proste toto podľa mňa je naozaj hrané a reálne toto zalúbený človek nerobí. Aj teraz toto, čo sme videli teda v kuchynke, spýtala som sa aj Terky, keďže je najbližšia kamarátka, či si myslí Terka, úprimne nech mi povie, že toto bol jeden herecký výkon. Čo si mi povedala? Že bol. Ja akceptujem každého názory, ale akože ja úprimne mám dneska toho dosť. Hej, púďte tu sami za seba, neriešte tu druhých a nehádajte sa a nespíkujte sa proti sebe len kvôli tomu, že táto je teraz slabá, táto je teraz slabá. Teraz to schytala, nie že schytala, ja tomu verím. Teraz to bola Virginia, predtým to bola Marcela, furt je to niekto. Od začiatku ste všetci proti mne. Reálne od začiatku ste všetci proti mne. Lebo reálne od začiatku si sem došla s tým, že pôjdeš cez mŕtvoľ, lebo ty chceš byť extrémne slávna, lebo to ty chceš hento, ty chceš tamto a ty chceš toto. V živote som to nepovedala. Povedala. Od začiatku som sa bála, že ma prvú epizódu vyhodí. Toto ja som celý čas mala stres. Je jasné, že Petrana by neodišla. To je, že ona povedala, že ona pôjde aj cez mŕtvoľ, ona by vyhrala. Tak ako o čom sa tu bavíme? Môžem byť zase sami? Alebo toto sa zase bude riešiť? Lebo som si myslela, že to bol čas, kedy my sa môžeme porozprávať. Ja vám nechám priestor kľudne, len toto bola vec, ktorá mala uskutočniť to, aby si Tomáš trošku otvoril oči. A keď už všetky tri, alebo štyri dievčatá sme toho názoru, akého sme, a reálne to vidíme, lebo s Petrankou sme po celý čas na vile, tak ja si myslím, že niečo na tom pravdy je. Takže je to na tebe.